Snažíte sa o čo najvyššiu návratnosť ROAS vo vašom marketingu? Robíte veľkú chybu. Prečo je vysoká návratnosť marketingu chyba? Každý chce predsa čo najvyššiu návratnosť svojej investície do marketingu a čím je návratnosť vyššia, tým lepšie. V 9 z 10 prípadov je vysoká návratnosť spôsobená vysokým podielom vracajúcich sa zákazníkov, u ktorých sú náklady na získanie opakované objednávky oveľa nižšie ako v prípade úplne nového zákazníka. V tabuľke to vyzerá skvelo, ale v praxi to znamená, že váš biznis nerastie. Lebo biznis môže rásť iba vtedy, ak máte dobre zvládnutú akvizíciu nových zákazníkov a akvizícia nových zákazníkov je drahá a výrazne vám zhoršuje efektivitu vašho marketingu. Tu sa možno pýtate, počkať, takže ak mám vysokú návratnosť, je to blbé, lebo nerastiem. Ak ale chcem rásť a budem robiť akvizíciu nových zákazníkov, budem mať zlú marketingovú návratnosť. Čo mám teda robiť? Odpoveď je jednoduchá. Rozdielte si vašu marketingovú efektivitu na efektivitu opakovaných objednávok a efektivitu nových objednávok. Ak je vaše ROAS v danom mesiaci 500% a 70% vašich objednávok pochádza od nových zákazníkov, môže to byť dobrý výsledok. Ak je vaše ROAS 700%, ale 90% objednávok pochádza od starých zákazníkov, môže to byť veľmi zlý výsledok, aj napriek tomu, že vaše ROAS je vyššie. Preto ak sa pozeráte na efektivitu, stále sa na ňu pozerajte v kontexte. Bez kontextu je to iba nič nehovoriace číslo. Ale nezabúdajte na to najdôležitejšie. Váš marketing môže byť iba tak výkonný, ako je výkonná vaša celková stratégia a vo väčšine biznisov nie je problém marketing, ale samotná stratégia. Preto sa primárne zamerajte na product market fit, kreatívnu diverzitu, awareness fázy vášho publika, zvyšovanie lifetime value vašich zákazníkov a v neposlednom rade na jednotkovú ekonomiku vašho biznisu. Ak budete mať všetky tieto strategické veci vyriešené, až potom riešte váš ROAS a ak sa chcete o týchto jednotlivých témach dozvedieť viac, v našej komunite Zlatá lampička k týmto témam nájdete videá, ktoré som pre vás natočil. A zároveň v našej komunite každý týždeň zdieľam cenné know-how, ktoré posunie vaše projekty, na ktorých pracujete, na ďalší level. V našej komunite Zlatá lampička k týmto témam nájdete videá.